pohár, diplom, elektroniku od Andrea Shop, darčekový balík od Lee Booker a voľné oleje Helga Stolz. A tretie miesto, teda bronz, dnes získava. Milujem toto nápätie. Robím vždycky v telke a vždycky som to chcela vyskúšať. Laszlo Attila! Gratulujeme ti, bronzová priečka patrí tebe. Len tak ďalej. No. Druhé miesto získa pohár diplom, záhradný nábytok od Hoppy, elektroniku od Andrea Shop a darčekový balík Inofarma. Kto to bude? No. Takže umiestnenie a striebornú priečku. Druhé miesto. Flačaker Marek! Gratulujeme ti! Dnes si dostal striebro, druhé miesto, krásne umiestnenie. Naozaj môžeš byť hrdý na svoje výkony, svoju stavbu tela a to, čo si dosiahol. A to už je úplne jednoznačné, už nemusím robiť žiadne napätie, pretože prvé miesto získal Herák Andrej. Gratulujeme ti, získaš od nás diplom, pohár a zlatú priečku. Víkendový wellness pobyt pre 2 osoby v hoteli Terva, teda tu, veľkú cenu z Hobby, Soudal, darčekový balík, Big Stav, voľné oleje, Helga Stolz a dokonca si nemá permanentný